Breznom a Mýtom pod Ďumbierom. Návštevníci majú na výber množstvo športových i historicko-kultúrnych aktivít. Dajte sa s nami do kľudového režimu. Môžete obdivovať diela prírody v Bystrianskej, Ochtinskej Aragonitovej a Demenovskej jaskyni. Slávu dávnych vekov vám pripomenie Ľubčiansky hrad a Tihániovský kaštieľ. Spätosť človeka a prírody pocítite v lesníckom skanzene v Čiernom Balogu. V drevenom kostolíku v Hronseku vás očarí tradičná architektúra. Priaznivcov zimných športov potešia lyžiarske strediská v Mýte, Jasnej, na Táľoch a na Srdiečku. S batohom na chrbte spoznáte tunajšiu faunu a flóru. Boľavý chrbát si preliečite vo wellness bazénoch priamo v ubytovaní. Skrátka, dovolenka u nás uspokojí všetky vaše zmysly a potreby. Areál Lívia je chata o rozlohe 800 m2 aj so zrubom. K dispozícii sú 4 apartmány s vlastnými vchodmi. Každý apartmán má spálňu, spoločenskú miestnosť s krbom, TV so satelitom, kúpeľňou a WC. Pocit domova budete mať v plne vybavenej kuchyni a pri vyhriatom krbe, kde si môžete pokojne oddychnúť pri čítaní alebo len tak so zatvorenými očami. Priamo pri rieke Hron je krytý altánok s grillom a ohniskom, pripravený na chutný kotlíkový guláš. Myslíme aj na vaše zdravie, a tak je tu pre vás už pripravené aj wellness. Zohrejte sa v infrasaune, fínskej saune, užite si romantiku pod hviezdami vo výrivke, relaxujte na relaxačnom lehátku. Zahrajte si futbal, volejbal, požičajte si bicykel či obľúbenú motorovú štvorkolku alebo si ulovte čerstvého pstruha. Užite si pravú slovenskú dovolenku v náručí nízkych Tatier a areálu Lívia.